Nazdar, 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 nazdar. To jsem já, Michael, a dneska jsme tu s peknou výmenou za tyto sluchátka. Astro A40, moje staré sluchátečka, které jsem používala. Vidíte, že už mají svoje problémy. Tyto blbosti se nedají nahradit na těch sluchátkách, prostě no... Mám jich 4 roky, koupil jsem si jich na narozeniny, na 21. narozeniny, za týden mám 25. narozeniny, takže sloužili dobře. Keď si pozrete trošičku něco o těch sluchátkách, nemali nějakým způsobem veľa kvality v zvuku nikdy, basy takmer žiadne, ani nič. No ale potom tu máme toto, můj predčasný narozeninový darček, čo jsem si sám sebe koupil, z vašich donatov, takže ďakujem všetkým velmi pekne, kteří ste sa podielali vlastně na donatovaní poslednom 10 dňoch cirka, takže viete asi, kdo ste. Tí ľudia moc vám ďakujem. Mimochodom ste každý jeden vypísaný za posledné 2 týždne, prostě čo ste niečo donatili v deskripcii, takže tam máte svoje vďaka, pretože naozaj ste to vy konkrétne ľudia, títo, čo ste mi na ne prispeli. No a teraz sme tu s unboxingom, takže toto je v skutočnosti krabica tých sluchátiek. Tu je ešte jedna malá krabica. Kúpil som to z web stránky, ktorá je v deskripcii. Nemám s ňou žiadnym spôsobom partnerstvo ani nič. Ideme to odpárať. Nemám s ňou žiadne partnerstvo ani nič, ale bol som prekvapený. Najmenšia možná cena na Slovensku 155 eur plus dopravné 3 eurá. Včera o 12.00 som to objednal. Dneska ráno mi volajú, že už je to tu. A k tomu vám dávajú tieto sluchátka zadarmo. Pozeral som ich, majú hodnotu asi iba 20 dolárov, takže nič extra kvalitné proste, ale je to celku pekné, že vám 3 hodiny niečo navyše. Ale je tam napísané, že musíte si toto pýtať v popisku platby proste. Ja som na to úplne zabudol a taktiež mi to poslali, takže firma, ktorá môže vydrbávať s ľuďmi proste, že OK, nenapísal si toto v popisku, nedostaneš náš darček navyše, díky za 155 eur, vôbec to nespravili. O akú firmu ide, ja sa sám musím pozrieť, pretože furt zabúdam, takže hneď to bude, len si to tu našlapem. A sú to... Je to firma, ktorá sa volá... Sluchatka.net. Je to web stránka, z ktorej som to kúpil. No a... Presne to, čo som si objednal. Custom One Pro Plus. Aj v tomto som sa celku obával, že či príde tá plus verzia, alebo nie, lebo medzi nimi je asi 20 eur, 150 eur proste versus 130 eur, teda 180 eur bežne na našom markete versus 130 eur. Toto máte krabicu týchto sluchátiek proste. Tie sluchátka sú zaujímavé v tom, že oni sa dajú customizovať proste podľa vašeho dizajnu, čo chcete proste, takže toto sú sluchátka proste, no máte tu samotný obrázok sluchátiek, toto sa dá celé customizovať, ten ring dookola toho sa dá odmontovať proste a to vnútorné sa dá tiež vymeniť, tá platnička za váš dizajn a podobne, to budeme robiť v budúcnosti. Teraz si ich poďme však otvoriť, takže keď ich otvoríme takto, tak stále nemáme pohľad na samotné sluchátka, tie sú úplne skované, ale máme tu nejaké veci, ktoré nás informujú o blbostiach typu profesionálny 16 ohmový driver, tým sa myslí reprák, variable noise reduction, takže variabilná redukcia proste zvuku cez práve tie vankúšiky a podobné sračky proste. To si budem čítať po tom, čo ich už otvorím, pretože ich chcem otvoriť, chcem ich vidieť. Takže poďme na to. Tuna je takýto oný hovadinec, ktorý je zalepený, takže ho rozrežem. Teraz to môžeme otvoriť. Nemám rád tieto krabice, že to tak strašne sa do seba vždycky zakusne. Dobre, fajn a ideme na to. Enjoy! Nice! Že enjoy! Nice, to ma prekvapilo. Nice, nice. Čakal som vnútri nejako ináč to usporiadané než toto. Samotné. Ale fajn, môže byť. Ten materiál je zaujímavý. Je to taká tá koža, ale cítite pod ňou takú tú milú penu, takže ten vrch neprť. Dobre, dík. Čakal som, že budú väčšie. Čakal som ich objemom väčšie proste, akože predsa len. Chápeme sa?
Prostě toto je veľkosť tohoto kapu a toto je veľkosť tohoto kapu. Čakal som, že sú väčšie, ale nevyzerá byť malé. Poďme na to. Prvý fil. Halo? Počujeme sa? Lebo ja nepočujem cez ne ani hovno. What the fuck? Poďme si ich trošičko zväčšiť, ako toto funguje. Ja, toto nemá úplne najlepší fil, keď to vyťahujete, proste to je také nejaké vachrlaté. A máte to chuť vyťahovať za úplne inú časť, než by ste čakali. Máte to chuť vyťahovať proste tak, aby toto ostalo na mieste, nie on za to vyťahuje cesto. A tak celku je to očakávajúce. Ale majú celku dobrý flex. Tým, že to je kovový rám, toto celé, tieto nožičky, aj celé toto vrchné je kovový rám a toto je na tom len ako suchým zipsom prichytené a to si môžete tiež vymeniť. Ty vole, ale... Haló? Čo ti jebe, ja cez to nepočujem samého seba. Haló? Haló? Však ja cez to nepočujem. Normálne mi napína uši, aké tam je strašné ticho pod tým. To som nečakal. What? To som fakt nečakal. Trošičku sa mi rosia, pretože som ich pritiahol zvonku proste, takže sa začína na nich oxidovať celku voda. Dobre, takže poďme sa pozrieť. Toto je kov. Neviem to rozsúdiť, pretože to je studené, ale toto sa mi nezdá byť kov, tá vnútorná platnička, ale toto okolo toho je kov. Alebo nie? Nie, toto je plast, toto je kov. Áno, už to vidím. Toto v stredné je kov a tento ring okolo toho je plast. Tu máme nejakú nálepku. Slide to adjust the buzzed response. Takže tu na to nám zakrýva, nie, nezakrýva, ono nám to len ukazuje na tieto basové pridávanie oberania, sem ide. Oný káblik, nice. Nice. Vypadajú veľmi tak ako stealth. Na tento čierny design proste ako, ne, tu máš nejaké sluchátka za 30 eur, ne, tie stali 155, ale to bude vidieť potom, čo si zmením tie boky proste, ako budem chcieť a potom, čo si ich upravím, ale mne je jedno, ako tie sluchátka vyzerajú, mňa by zaujímalo, ako tie sluchátka zniejú a to je ten problém. Nemôžem spraviť teraz video, v ktorom by som vám povedal presne, ako zniejú, pretože toto sú jedny z tých drahých sluchátiek. A jedny z tých drahých sluchátiek sa používajú takým štýlom, že si ich kúpite a cez noc ich necháte hrať. Strašne sú také ohmatkané už teraz hneď, ale to je asi kvôli tomu, že oxidujú len tú vodu. Nevyzerá to ako ten taký lesklý plast, ktorý by zanehával samozrejme špina. No ale ako hovorím, toto sú jedny z tých sluchátiek, ktoré musíte si zapojiť a nehať si ich pustené proste povedzme 10 hodín pustenou hudbou a potom začnú mať ten zvuk, čo by mali mať proste. Takže akákoľvek reakcia moja na to, aké sú, by bola v skutočnosti dosť irrelevantná proste dnes. Takže si spravíme povedzme po týždni ich review, proste čo hovorím na silu basu a používanie ich v hrách a podobne. Dneska toto asi robiť nebudeme, ale pozrieme sa na príslušné veci, čo k tomu pridali, kabeláž a podobne, pretože viem, že aj v tej by to malo byť celko zaujímavé. Dobre, takže vytriasol som odtiaľ všetko, sú tu nejaké prožúry. Jedna je dokonca nalepená vnútri na tej krabici, ja nemôžem ho vytiahnuť, kašlem na ňu, aj takto čítať nebudem. Máme tu prvý kábel. Tento kábel sa končí veľkým jackom. Keby ste išli do normálneho profesionálneho nejakého mixera s veľkým jackom, dá sa to dať dole. Odšrobovávame a ostáva nám malý jack. Veľkosť tohoto káblu je... No nie je tu napísané konkrétne, koľko je dlhý. Ale roztiahneme ho a uvidíme. No, no. Ešte jeden, oný, tento blbosť. Spínacia, nice, už to bude. No. Tento kábel je celku krátky, toto je meter. No, tak ani nie na plné roztiahnutie rúk, to bude asi meter. Takže toto je metrový kábel, proste prvý. Oni by mali byť nejaké tie káble, tuším, špeciálne na to, aby vám nevypadávali z toho sluchátka, konkrétne tieto káble, že sa s ním treba nejako potočiť a pohrať, kým vám tam zapadne. No, ale vyzerá to, že ani moc nie je. Nevidím na ňom nič špeciálne, aspoň som čítal, že tam má byť niečo špeciálne, potom čo ho vrazíš donútra, ho musíš otočiť proste, that's what she said. A tak, ale nevyzerá to byť nič také. Dobre, mám ich zapojené v počítači. Nepočujem sa ani za piču.
To bude náš problém pre streamovanie, keďže budem kričať ako retardovaný, lebo cez ne nepočujem ani hovno. Fakt, teraz vidím, že s niečím pohybujem a počujem z toho fakt minimum, ako z toho pohybujem. Dobre, poďme sa pozrieť na to, čo hovorím na ne, keď si v nich pustím hudbu. Hudbu nebudete počuť, pretože si ich púšťam na streamovacím PC a nechcem mať problémy s autorskými právami. Wow. Viete, prečo som si dal práve teraz dole sluchátka? Ja mám tú hudbu veľmi poticho nastavenú. A tým, že ju mám poticho nastavenú, fakt rozprávam, ako keby som bol hluchý trošičku. Všimnite si, že divne rozprávam, ja sa nepočujem. Ja si normálne budem musieť nastaviť odposluch z vlastného mikrofónu trošičku, pretože fakt by som kričal počas streamovania, čiže bude celku prdel nastaviť bez toho, aby ste to počuli. Nice. To bude halus, no ale... Prečo som si dal dole tie sluchátka potom, čo som si pustil hudbu? Zastavil som si ju, počul som iba 7 sekúnd z nej. Počul som zvuk, ale mal som pocit, že ho počujem z mimo tých sluchátek, takže vytvárajú veľmi plastický zvuk popravde. Zvuk to má veľmi kvalitný, ale ja chcem počuť ten maximálny bas, čo to v sebe má, lebo ten bas už teraz ma celko dosť ohromil. Ten bas je ohromujúci doslova, proste ako vážne kvalitný, ale zdajú sa mi byť strašne tiché zatiaľ. Mám to naozaj všetko úplne naplné? YouTube mám naplno. Poďme si prepnúť scénu na chvíľku. YouTube mám naplno. Ako vidíte, očividne to na dole naplno. Windows mám naplno. A napriek tomu... To není moc počuť. To je môj druhý výhod. To je môj druhý výhod. To je môj druhý výhod. To je môj ja teraz vytiahnem tie sluchátka z kompu a strčím ich do tohoto mixážneho pultu. Už vieme, prečo boli také tiché. Proste predný slot počítača proste má malé ony. Zvučnosť proste, není tam zosilovač. A teraz ich používame cez zosilovač. Tak my ste ich počuli. Môžem vám na rovinu povedať, že mám konečne sluchátka, ktoré majú bas. Doslova do písma. A škrtia. Normálne mi oboptli krk úplne moc proste. Sú to dobré sluchátka. Keď ešte si predstavím, že tento zvuk sa má zlepšiť za ten čas a že má proste prejsť do... What? Ja som myslel, že toto sa dokupuje. Oni mi dali náhradné tieto... Toto bočné. Nie tie krúžky si budem musieť kúpiť v tých farbách, ale ja tu mám doslova pogy k tomu. Sice iba tie základné hashtag happy, nejaké hviezda, blbosti proste a podobné veci z druhej... Ježišmaria, oni sú ešte z druhej strany iné. Proste všetko to, čo vám ponúkajú na web stránke, vy dostanete k ním. Len si vyberete, ktorú stranu z toho ste si tam chcete dať. No ja už mám na toto plány.
Já mám tu fóliu chromovou na auto a já tam mám nějaké zbytky v garáži. A já si na toto dám chrom. Takže budou to čierne sluchátka s chromovým týmto a červeným okolím. Prostě to si ještě dokúpim v budoucnosti. Ale tyto pogy, dá se povedať, vlastně spravím si jeden z těch pogov, který bude vlastně přesně pochromovaný, tak aby jsem to tam len vložil, prostě a malo to tým a tom, tu na chromovou blatničku. Což s green screenem bude vypadat podle mě celku dost na prd někdy, keď to bude odrážet ten green screen, ale nevadí, já to chcem kvůli svojemu vlastnému svagu. Takže tak, halus sluchátka, musím uznat, halus sluchátka. Ale víte, co jsem zacítil? Na základě toho boostu té hlasitosti cez ten mixem ty sluchátka ztratili dost veľa kvality a začaly znieť velmi podobně vypraně jako Astro A40. Takže čo? Takže ich budem používat zo zadného portu počítače, protože ten zadný port nemá stratu hlasitosti na základě straty ohmov. Ten predný port má a taktiež zvuková karta akákoľvek prostě vo PCI slote by vám tiež strácala ohmy, takže tiež by ma to stišovalo. Takže pôjdem zo zadného outputu počítača a pôjdem s tým najmenej dá sa povedať okracujúcim prostě spôsobom uberania zvuku, ale bez bustenia toho zvuku prostě, takže aby som zachoval tu kvalitu. Takže problém je ten, že cez ne nepočujem, ako streamer to je dosť špatné, lebo sa nepočujem a tým pádom neviem, ako hlasno rozprávam. A tým pádom budem pravdepodobne kričať. Preto si asi nastavím doslova do tých sluchatiek cez Windows to, aby som mal veci typu proste nejakým spôsobom odposluch samého seba, aby som sa trošičku počul v tých sluchatkách. Čo už bude ťažké nastaviť bez toho, aby som to zase mal echo v streame, z toho, že počujete mňa tiež, ako počujete aj môj mikrofón, čo už bude awkward, nevadí, to nejako sa to rieši, alebo si proste na ne zvyknem, alebo toto sa dá tiež vymeniť. A keby som toto z tohoto koženého, lebo toto je kožená taká vec, tak keby som toto z toho koženého vymenil za niečo iné, proste menej tlmiace, tak by to bolo proste, síce by som mal viacej zvuku zvonka, ale ja tu žiadny nemám, ale viacej by som sa tým pádom počul. Ale toto na lanku, kľudne, ono to funguje strašne moc odzvučňovacie. Strašne moc. Výborné sluchátka. Skvelá kúpa podľa mňa. Takže všetko najlepšie mne. Ďakujem všetkým tým ľuďom, ktorí sú v deskripcii. Toto bol unboxing pre Beyerdynamic Custom One Pro Plus. Vypadajú skvele. Ešte keď ich dosvagujeme tou červenou a tým chromom, proste budú vypadať ešte lepšie. Bas na maxime je dokonca cez to, čo by som vôbec na nich chcel, takže to nebudem používať na maxime. Teraz dávam dole tú nálepku, ktorá mi ukazuje na ten bas, proste, že sa tam dá nastavovať, aby nám tam nič nešpatilo proste. Dobrá kúpa. Keď som ich hľadal, tak som prechádzal vlastne tie 150 dolárové, teda 200 dolárové sluchátka, tie 150 eurové kategórie proste a zistil som, že toto sú asi najlepšie sluchátka, čo by ste si mohli poriadiť proste za túto cenu, takže odporúčam ich kúpiť tiež. Videl som nejaké recenzie ľudí, ktorí naozaj proste majú celé YouTube kanály, jeden černou, budete ho mať v deskripcii, ich prehlásil ako, že lepšie sú ako tie ATH 50X, ktoré som si pôvodne chcel kúpiť a naozaj vysoko sú v recenziách a podobne. Budeme si robiť za týždeň na ne kompletnú, o tom, ako sa mi používali, proste všetko toto na moje národky, spravíme toto video 8. decembra teda. A spravíme si na ne tým pádom recenziu proste toho, ako sa s nimi hrá, ako sa v nich počúva hudba a čo si o nich myslím po týždni, kde sú problémy, kde nie sú problémy. Ale jednoznačne sú veľmi pohodlné. Veľmi pohodlné. Ale vyzerám v nich kompletne ináč. Takže fajn. Takže fajn. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste sa to zastavili. Budem si dávať teraz častejšie dole sluchátka, pretože nepočujem v nich. A vidíme sa tu dneska večer pri streame. Dneska už ďalšie video nebude, zajtra bude pripravené video pre config. Takže ďakujem vám, že ste sa tu zastavili. Prajem vám príjemný deň, večer, ráno podľa toho, kedy pozeráte a vidíme sa niekedy inokedy. Peace.